Ideme si umyť zúbky, Emily. Tak, ako umývame zúbky? Dole umývame. Aj hore umývame zúbky. Ešte raz, ako umývame zúbky? Tak. Aj sama si Emily vie umyť zúbky. Emily si vie sama umyť zúbky. Tak, krásne si ona umýva. Tenké chrumkavé cesto a bohatá obloha. Pizza Ristorante chutí vždy ako v dobrej talianskej pizzerii. Nech ste kdekoľvek. Ristorante. Ešte umiete, maminka? Teraz ešte chrumkavejšie. Tak, ako umývame zúbky? Emily, ako umývame? Tak. Umýje si Emily sama.